Vážené dámy, vážení páni, boli sme pred malou chvíľou svedkom toho, že sa nám podarilo schváliť najdôležitejší zákon roka. Je to dobrá správa pre občanov hlavne, že budeme vedieť naplniť pomoc, o ktorej tu už myslím, že všetci hovorili. Ja sa nebudem venovať tomu, čo bolo preto, lebo to už je za nami, to je dané. Ale skôr by som sa chcel pozrieť do budúcnosti a musím vám povedať, že veľakrát musím súhlasiť s veľmi veľa názormi občanov, ktorí hovorí, že toto bol cirkus, toto dokonca bola až psychiatria. A mňa veľmi mrzí, že takýmto spôsobom sa to v tomto roku končí. To znamená, že teraz sa treba pozerať do budúcnosti a teraz si povedať, čo ďalej. Vláda bola odvolaná, sme v nejakom provizóriu a bude treba Slovensko vyviesť z tohto marazmu. Tunak budem teraz tlmočiť možno aj slova pani prezidentky a plne s ňou súhlasím. Musíme pripraviť predčasné voľby, aby ľudia sa mohli rozhodnúť a nanovo rozdať karty. Pevne verím, že odzvonilo tomuto cirkusu, že odzvonilo tejto psychiatrii, že už bude kľud, že už nebudeme sa teraz tu nad zbytočne vadiť medzi opozíciou, koalíciou. Ja by som možno z tohto miesta chcel ešte raz poďakovať všetkým poslancom, ktorí zahlasovali za tento rozpočet. Či to boli poslanci z klubu Sme rodina, z klubu OĽaNO, z klubu Za ľudí, alebo SAS, alebo bývalo klubu Za ľudí, alebo SAS, ale aj ostatných poslancov, ktorí boli ochotní tento rozpočet podporiť. Patrí im veľká vďaka. Bolo to veľmi zodpovedný, rozumný krok a musím uznať, že každý musel urobiť určitý ústupok a určitý kompromis, aby sme ho vedeli schváliť. Rovnako chcem poďakovať aj opozícii, ktorá možno nezahlasovala, ale sa zdržala, ale minimálne nerobila obštrukcie. Minimálne nám to nekazila. Minimálne mohli to tu naťahovať do budúceho roku. Nerobili to a ja si to uvedomujem a za toto im chcem tiež poďakovať. Viete, na úplný záver by som chcel povedať jednu vec. Že potrebujeme naozaj vyviesť Slovensko tohto marazmu a potrebujeme nastaviť zase právny štát, aby ľudia mali istoty. A to sa dá len vtedy, keď skutočne pripravíme voľby a ľudia budú sa môcť v tých voľbách slobodne rozhodnúť a zvoliť si svojich kandidátov. Ja by som chcel poprosiť, dokým tieto voľby budú, aby sme, a teraz prosím všetkých poslancov, všetkých lídrov politických strán, aby sme nestrašili obyvateľov, aby sme ich nestrašili tým, že strašíme ich nejakou mafiou, strašíme ich Ficom, strašíme ich Pellegrinim, potom ich strašíme Sulíkom, potom ich strašíme Matovičom, potom ich kadiako nazývame a každý niekoho straší. Prosím vás pekne, hlavne poslanci, koaliční lídri, opoziční lídri, uvedomte si jednu vec. Ľudia nie sú hlúpi a ľudia si vedia sami veľmi múdro rozhodnúť, za koho zahlasujú, komu dajú svoj hlas a koho ako svojho zástupcu pošlu do parlamentu. Nestražme sa navzájom. Myslím si, že spoločnosť je dosť rozdelená, rozoštvatá, idú sviatky a ja by som bol veľmi rád, keby sme s tým konečne už skončili. Ja vám chcem zaželať krásne Vianoce, pekný nový rok a hlavne pokoj v duši. Ďakujem veľmi pekne.